Ahoj, Janka. Ahoj. Takže ja tu dneska prezentujem Centrum dobrovoľníctva. Je to občianske združenie, ktoré je nezisková organizácia. Pracuje s dobrovoľníkmi v rámci celého mesta Banská Bystrica. Našimi dobrovoľníkmi sú najčastejšie študenti, pretože toto centrum pôsobí v rámci Univerzity Mateja Bela. No a naše Centrum dobrovoľníctva má rôzne aktivity. Napríklad sú to aktivity, ktoré máme so študentmi v rámci našich programov, napríklad program, ktorý tu prezentujeme celý deň, Opri sa o mňa. Potom naši dobrovoľníci pracujú, keď ich, napríklad keď nejaká organizácia v meste Banská Bystrica potrebuje dobrovoľníkov, tak nám dá informáciu a my sa opýtame našich dobrovoľníkov, kto by chcel ísť pomôcť. No a Centrum dobrovoľníctva okrem práce s dobrovoľníkmi realizuje tiež výskumné činnosti, teda robíme rôzne výskumy a projekty, ale máme tiež jeden program, ktorý sa volá EVS, je to vlastne Európska dobrovoľnícka služba a my tu máme teraz jednu dobrovoľničku, takže ju môžeš vyspovedať. Hi, what's your name? Volám sa Elena a som z Rumunska. Yes, and what are you doing here on Slovakia? How do you help? I'm helping the organization to promote volunteering as a way to improve yourself and on a personal level and also on a professional level. Yes, thank you very much. A Janka, ešte taká otázočka. Keď niekto chce pomáhať a zapojiť sa do tejto dobrovoľníckej činnosti, koho by mal nakontaktovať alebo na koho sa obrátiť? No dobre, takže máme stránku www.centrumdobrovoľnictva.sk, ťažko sa tu rozpráva, a taktiež máme také formuláre na tom webe, kde vlastne to každý dobrovoľník môže vyplniť a stať sa našim dobrovoľníkom, ale chcem povedať, že vy sa môžete stať dobrovoľníkom nielen v Banskej Bystrici, ale po celom Slovensku, stačí si dať www.dobrovoľnictvo.sk a tie príležitosti sú tam, len si treba nájsť čas a pozrieť sa na to. Dobre, ďakujem vám pekne. Dobre, a my máme ešte pre vás jedno také špeciálne posolstvo s mojimi dobrovoľničkami vzadu, takže babi... Stan sa dobrovoľníkom!